Laco, ty si v Jokerite v minulej sezóne zažil veľmi dobrú sezónu, aj keď sa mužstvo trošku obmenilo. Hralo ten štýl, ako ste hrali v minulej sezóne? Tak doma trošku viac sme hrali, ale tak podobne sme to hrali, ale dneska super to zatvorili v strednom pásme a my sme si to nenahadzovali puchy, no nevedeli sme prechádzať, ale dneska to nebolo. Asi je to slabá náplasť, že si dal po 5 zápasoch opäť gól po tej prehre. Čo si myslíš, že bolo to o tom korčuľovaní, o tom, že v tom napádaní? Tak my nemôžeme, ja si myslím, že my nemôžeme hrať, ako musíme hrať jednoduché, ako sme hrali v lige, že si to obranca a potom to musíme dať hore a si to len nahodíme a musíme jednoducho hrať. No a môžeme, dneska to zavreli v strede a my sme skúšali prechádzať, ale to musíme hrať jednoducho. My máme mužstvo na to, aby sme hrali jednoducho a tak budeme vyhrať zápas. Zdalo sa mi, že vzhľadom na to, akí sú Fíni korčuliari, že ste niekedy možno až príliš dlho držali puk na miesto rozhodnutia. Tak jak som povedal, tak musíme jeden aj prihrávka a potom hore to musia nám dávať hore. No a oni to len všetko zatvorili v strede a my sme si to hádzali back a tak sa ukým nehral. Sú to aj s tým nahusteným programom, lebo vieme, že teraz to máte veľa naozaj v posledných dňoch. Tak na to sa netreba vyhovárať, každý je unavený, aj oni majú veľa zápasov a je to náročné, no tak aj na fyzičku, aj tak, že korčuliarsky to nebolo ešte tak, ešte keď bolo vypredané teplo, ale jak som povedal, my musíme hrať jednoducho a jak sme hrali v lige sme hrali perfektný zápas a neviem, lajky, ja neviem, sme začali akoby chceli sme hrať hokej a musíme hrať jednoducho proste. Jednoduchý hokej, vyhodí to z pásma a nahodí si to a hrať jednoducho proste. Laco, na tej hre sa odzrkadlili aj tie zmeny, ktoré urobil tréner pred týmto zápasom, pretože tam pohromade ostal len ten posledný útok? No tak som chcel tréner niečo zmeniť a my sa nehrali dneska zle s Slovecami, oni sú vynikajúci kočilári a pekne sme si to prihrávali, mali sme tam do šanci, no a aj roky na konci, jak som prihral, škoda, že to tam nehral a nehralo sa zle s nimi, ako je to prvý zápas, s nimi som hral a perfektne, nebolo zle.